Prajem každému pekný nedeľný večer. Opäť vás vítam na našom technickom webinári. Moje meno je František Solár, budem vás dnes večer týmto webinárom sprevádzať. Ako vidíte, trošku zmenu na mne. Tu držím okuliare. Tento týždeň som absolvoval operáciu očí, no a celkom slušne sa to vydarilo. Takže mám možnosť sa vám predstaviť ako prvýkrát na webinári bez okuliárov. Pevne verím, že to bude pokračovať takto ďalej. Ja sa ospravedlňujem za štvrtok, keď som mal asi nejakú takú reakciu, som mal horúčku. Hovorí sa, že niektorí majú po operácii taký stav, niektorí nie, ale pevne verím, že toto bude lepšie. Čiže ešte raz vďaka, že ste nezabudli, že dneska večer je technický webinár. My sme sa ešte dnes k tomu vracali z Belgicka, kde som bol s manželkou, takže akurát sme to stihli. Ráno sme ešte raňajkovali na hoteli a nejak pred hodinou aj niečo sme išli domov. No ja vás vítam všetkých ešte raz. Samozrejme, že dnes na tomto technickom webinári už ako si myslím nejaké 2 mesiace som neprezentoval ten technický webinár tak, ako bol v začiatkoch, ako sme ho prezentovali, keď sme začínali webináre. A nakoľko určite je dosť nových ľudí dnes prihlásených, ktorí sa registrovali v poslednom čase, tak je dobré si zopakovať niektoré fakty. No a potom budúci týždeň, nedeľu, opäť, keď sa mi nazhromaždia cez týždeň nejaké žiadosti od vás, čo by sa mal odprezentovať, na aké otázky by ste chceli dostávať odpovede, tak potom zase opäť niečo pripravím. Pošli adresu očného, Jožko, pošli, vado, nie je problém. Je to v Bratislave, takže to máš veľmi blízko, ak potrebuješ niečo. Čiže ešte raz pekný večer. Prvne začnem, dajte mi prosím vás taký feedback, takú spätnú väzbu, cez chat, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Gratulujem, ďakujem. Vyzerá tak, že všetko je OK, takže môžeme začať. Tak ako sme veľakrát medzi sebou už aj hovorili, prezentovali, keď sa rozprávame, že koľkokrát človeka v živote stretne taká nejaká šanca, ktorú je hodné alebo je potrebné využiť. A tu keď čítam tento nápis, za každým ma napadne jedno a to isté, že možnosti, ktoré sú jedenkrát za 100 rokov, využite svoju šancu dnes. Veru, takýchto šancí v živote nie je veľa a človek, pokiaľ si nechá tak pretiecť pomedzi prsty a nevšimne si, že toto by mohla byť naozaj tá šanca, ten projekt, ktorý nám môže zmeniť naše životy, tak potom utečie proste ten produktívny vek, že človek sa blíži k 40-ke, potom ani sa nenazdá, je to 50-ka, a potom oslavuje odchod do dôchodku, pokiaľ neviem, či sa to ešte oslavuje. Ale skrátka ten život ujde a tak, ako sme nejak zvyknutí v tých našich životoch, že cez týždeň pracovať, sobotu, nedeľu porobiť si doma robotu a naozaj takýmto spôsobom ten celý život nám odíde. A keď sa obzrieme späť, tak ako nič veľakrát za sebou nevieme zanechať. A práve tento projekt spoločnosti Skyway Capital alebo celej spoločnosti Skyway, tento celosvetový projekt je jedna z takých šancí, ktorú si je potrebné všimnúť, chytiť sa jej, držať a viac nepustiť. O čom budeme dnes hovoriť? Dávno sme hovorili o takej krátkej histórii projektu. Popíšeme si aj niektoré výhody, samozrejme nie všetky, lebo tých výhod je veľmi veľa, ale povieme si hlavne o tej hodnote, čo pre vás tento projekt, čo pre vás spoločnosť Skyway Capital znamená. Samozrejme povieme si niečo v blízkej budúcnosti, plány, povieme si o tom, aká dôležitá je práve táto doba, ktorá
ktorú teraz prežívame vzhľadom alebo vo vzťahu k tomuto projektu. No a samozrejme niektoré názory expertov, prečo povedať o tejto vynikajúcej šanci, o tomto projekte priateľov. No tak ako zvykneme, samozrejme na konci webinára môžete položiť zo pár otázok. Myslím si, že dnes otázok bude veľa, nakoľko sme celý tento týždeň webinár nemali. Na útorok to bolo hlavne, nie že hlavne útorok to bolo kvôli tomu, že nejak Google zlyhal. Ja som, myslím, pred nejakými 3-4 rokmi zažil zlyhanie Google, odtedy to všetko klapalo a práve útorok, keď sme mali mať webinár, nejak ten Google nebol prístupný. No ale poďme ďalej sa pozrieť na našich predstaviteľov. Určite väčšina z vás osobne pozná pána Sergeja Sibiriakova. Je to človek, ktorý sa veľmi vážne zaoberá v spoločnosti Skyway, ale aj v živote, ako by som povedal, futurológiou. Je to vedúci katedry makroekonomických prognóz Národného inštitútu v Moskve, činný poradca Ruskej federácie 3. triedy. Čiže kľudne by mohol ísť robiť pre info, hackeri napadli SEB, YouTube a Google, preto to nešlo. No, ďakujeme, Stanko, za objasnenie. Čiže vidíte, tých hackerov je stále dosť a majú čo robiť. No, stáva sa, že? Pán Sibiriako pôsobí vlastne u pána Junického ako expert pre globálny rozvoj. On proste má myšlienku, rozpracováva tie myšlienky. No a vieme dobre, že teraz veľmi aktívne sa Sergej angažuje na rozpracovaní tej myšlienky toho Unibike-u, nakoľko sú tam ohromné možnosti pre budúcnosť. No a samozrejme je v týme od pána Junického od roku 2000, čiže 16 rokov spolupracuje so spoločnosťou Skyway a so spoločnosťou Skyway Capital, nakoľko je to jeden z našich riaditeľov. Je to veľký akcionár medzinárodnej skupiny spoločnosti Skyway. To je o tom sympatické, že vedúci pracovník, manažér spoločnosti, riaditeľ spoločnosti, samozrejme je akcionárom spoločnosti Skyway. No a pána Alexa Suchodajeva, myslím si, tiež nie je potrebné nejak zvlášť predstavovať. Zúčastňujú sa obidvaja páni na konferenciách spoločnosti Skyway Capital, keď to organizujeme tu na Slovensku. Budeme mať možnosť ich privítať aj teraz 10. 11. decembra vo Vysokých Tatrách, respektíve v hoteli Dixon v Banskej Bystrici, kde sa uskutoční taká vianočná konferencia spoločnosti Skyway Capital s novým programom, s novým prezentujúcimi. Takže zmobilizujte svojich ľudí v svojich sieťach a v hojnom počte usadá na tú konferenciu samozrejme prihlásiť. Zajtra pôjde von celý program, budete sami vidieť, že to bude veľmi zaujímavé, veľmi atraktívne. Takže milé radi vás čakáme. No, vrátim sa k pánovi Alexejovi Suchodojevovi. Tiež patrí medzi najväčších akcionárov medzinárodnej skupiny spoločnosti Skyway, akcionárov od roku 2004. Predstavte si mladého človeka, teraz vyzerá veľmi mladý, myslím, má 33 alebo 34 rokov. Pred 12 rokmi vstúpil do spoločnosti, predal svoje auto a nakúpil prvé podiely. Myslím, patril aj medzi prvých akcionárov spoločnosti a od toho času samozrejme má ešte svoju vlastnú podnikateľskú činnosť, má prekladateľskú agentúru. Ale predstavte si jednu vec, že mladý človek, 20 a 20 ročný, ktorý sa začal angažovať v tomto projekte, kedy nebolo ešte nič. Nebol ekotechnopár, že neboli ešte myšlienky ani ísť na nejakú výstavu, nebola technológia.
A on si povedal, že áno, on zainvestuje do spoločnosti, lebo verí tej myšlienke. Stretol pána Junického, ona od toho roku 2004 aktívne spolupracuje, aktívne nás podporuje v poslednom roku, nakoľko my sme so spoločnosťou Skyway Capital začali spolupracovať niektorí v marci v tomto roku. Takže pán Suchodojev je vlastne našim vrchným sponzorom, sme všetci tu, čo ste dneska prihlásení, tak v jeho línii. Čo to vlastne ten Skyway a Transnet? Viete, veľakrát sa ľahko rozpráva o rôznych projektoch, ale hovoríte o spoločnosti Skyway, o jej technológii, že máme v ruke proste za nejaký kratučký čas bude odskúšaný aj ten systém Transnetu, čo je vlastne taká informačná sieť spoločnosti Skype, je to Chrimiková technológia. Naozaj práve dnes je ten deň, keď nabieha táto technológia v Marinej Gorke v Bielorusku, kde je prvý deň štartu technológie. Pevne verím, že aj my sa tam niektorí dostaneme do toho 5. decembra, keď každý deň budú predvádzačky tej technológie a budú sa tam môcť zúčastniť samozrejme veľmi dôležití ľudia, biznismeni, proste štátne delegácie, rôzni šéfovia finančných fondov a tak ďalej. Nakoľko už dnes, práve dnešným dňom začína byť Skyway budúcim svetovým dopravným systémom, ktorý je energeticky úsporný. No a tá komunikačná sieť Transnet, prosím vás, tu vysvetľujte jednoduché, je to vyššie štádium komunikácie cez internet. Je to komunikácia cez Transnet. Celá veľkosť toho systému Transnet samozrejme budeme vidieť, alebo sa prejaví vtedy, keď už táto technológia v tých niektorých častiach sveta bude vybudovaná a práve komunikácia medzi týmito technológiami, čiže komunikácia medzi Unibike-om, ktorý bude prevádzkovaný niekde v Austrálii a komunikácia medzi Unibike-om, ktorý bude prevádzkovaný v Ruskej federácii, bude možná. Takže a toto nejak iným spôsobom, ako cez takúto novú komunikačnú sieť, nový komunikačný systém sa nedá urobiť a preto aj, čiže jedna stránka je technológia a druhá stránka je komunikácia cez túto alebo medzi týmito technologickými časťami spoločnosti. Samozrejme sú založené tieto systémy na strunových technológiách, ktoré vymyslel od roku 1977, na nich pracuje pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to veľmi dôležitá vec alebo dôležitá vlastnosť tohto dopravného systému. A viete si predstaviť, že postupne aký veľký obchod, aký veľký biznis z tohto projektu nastane, lebo vo svete sú rôzne komunikačné oblasti. Rôzne oblasti, kde sa alebo rôznym spôsobom sa premiestňujú tovary. Vieme, že informáciu není problém teraz predať za jednu sekundu. Peniaze tiež vieme previesť cez bankový účet, z jedného účtu na iný účet. Máme na to rôzne systémy v bankách aj v nebankových spoločnostiach. Ale čo je tak trošku ešte, čo pokulháva, aby som to povedal takým výrazom z češtiny, pokrývkáva, to je ten celý dopravný systém a v poslednom čase, v posledných rokoch vidíme naozaj problémy v tej doprave. Či už to je preprava ľudí, či to je preprava nákladu. My sme teraz išli z Belgicka, no nespočetné množstvo kamiónov na cestách, to sa nedá ani opísať. No a tá doprava v tých väčších mestách, to už je naozaj vrchol. My, čo tu zažívame, tí, ktorí chodíme do tých väčších miest na Slovensku, Bratislava, napríklad Košice, to je oproti tomu chaosu, ktorý vládne v tých veľkomestách,
tejto Európe, to je absolútne nič. Ale samozrejme, práve kvôli tomu je teraz ten čas, teraz to obdobie, keď tento chybajúci článok v oblasti budúcej svetovej logistiky je potrebné doplniť. No a všetci dobre vieme, poznáme našich konkurentov, poznáme ich technológie, poznáme ich marketing, poznáme ich propagácie, že iná technológia tento chýbajúci článok doplniť nemôže, len ako náhle akurát práve technológia spoločnosti Skyway. Viete, ako to už s vývojom býva, veľa ľudí sa stávalo proti internetu, veľa ľudí sa stávalo proti lietadla, veľa ľudí sa stávalo proti auta. Ale vývoj človek nezastaví a takisto ako od toho prelomu tých storočí 1864. roku sa začali spúšťať manufaktúrne výroby v Anglicku, kde proste tá doprava bola zabezpečená koňmi, koňskými povozmi. Potom prišlo k objavu prvého párneho stroja, objav elektriny, telegrafu, vynále spalovacieho motora. Viete, a to je to, že ľudia čím viacej objavovali, čím viacej vynálezov vzniklo v oblasti techniky, hovorí sa, že tým skorej si urýchlili to obdobie samoničenia. Lebo nám stačilo 100 rokov, odkedy sa vynašiel spalovací motor a vidím, aké sú dôsledky. Čiže všetko k tomu sa prispôsobilo. Ťažba ropy, používanie tej ropy, spotreba energii, dopravné systémy a tak ďalej. Všetko sa prispôsobilo tým spalovacím motorom, lebo vtedy sa to javilo ako proste veľmi, veľmi efektívny, veľmi, veľmi dobré, že ľudstvo sa pohýňa týmto smerom. A teraz vidíme výsledky. Na nás, na úmrtnosti ľudí, proste na chorobách, na životnom prostredí a tak ďalej. Čiže naozaj tá otázka je tu na mieste, že ak ľudstvo nevymyslí do 20 rokov nový systém dopravy a nezačne to implementovať, tak naše deti, naši vnúci budú mať naozaj veľmi ťažké časy na prežitie, lebo to životné prostredie bude úplne zdevastované, vzduch bude nečistý, na tých chorôb, alergií a tak ďalej bude o mnoho viacej. Samozrejme, toto všetko priniesla technika, priniesla doba. Možno sa trošku ľudstvo neskoro zbadalo, že do akého štádia sme sa až dostali. No a potom už nehovorím aj o prvých raketových motoroch, ktoré prišli, proste vypúšťanie rakiet. Viete, že vypustením jednej rakety vznikne diera vo zvodne ako celé Francúzsko. Takže ako to tiež nie je sranda, to má tiež ohromný vplyv na to životné prostredie. No a potom prišiel prvý paketový prenos dát s protokolom. Čiže to je príchod internetu. No a my právom teraz hovoríme, že proste príchod techniky spoločnosti Skyway, spustenie tejto technológie, keď príde éra transnetu, kde sa budú využívať nové energie, čisté energie, nové materiály, je to nový ekonomický vývoj sveta a to je práve tá šiesta technologická etapa. Aj Pajunický hovorí, že pre tú ďalšiu technickú revolúciu práve teraz nastal čas. A tá technická, technologická revolúcia má byť o tom, že to, čo sme spáchali na sebe, napraviť. Znamená premiestniť celé dopravné systémy z prvej etapy na druhú etapu. Samozrejme, toto sa už deje niekoľko rokov. Mali by ste vidieť v Číne, aké sú urobené proste dopravné systémy tých rýchlovlakov na druhej úrovni. Tieto rýchlostné vlaky sa prevádzkujú v Japonsku. Na druhej úrovni. Lenže má to všetko jeden háčik. Tak je drahá tá technológia. Tak
Za drahé peniaze sa budujú tieto systémy na druhej úrovni, že samozrejme každý štát si to nemôže dovoliť. Len pre zrovnanie, tu máte možnosť vidieť takú typickú estakádu spoločnosti, kde tu šipku spoločnosti Skyway, to je estakáda, to je kolanicová estakáda, alebo tu hore, že? To nie je jednoduchá kolejnica, po ktorej sa budú proste premávať tie unibusy. Toto je kolejnica posilňa, to je riadna estakáda. Na zabudovanie takéto estakády, jedného kilometra takéto estakády stojí plus minus 3 miliónov dolárov u tejto technológie. Ale vybudovať kilometrovú estakádu napríklad v tej Číne alebo v Japonsku z tých železobetónových obrubníkov, by som povedal z toho, tak stojí od 60 do 100 miliónov dolárov. Podľa typu, samozrejme, podľa veľkosti. Lebo viete, že tie rýchlovlaky tak opášu ten betónový skelet, železobetónový skelet, aby nebolo tam možné vykolajenie. No nehovorím o technických prevedeniach, ktoré sú veľmi náročné. Že tie súpravy je potrebné tak prispôsobiť, koľko materiálu sa tam spotrebuje a tak ďalej. Čiže práve pre spustenie šiestej technologickej etapy je potrebné, aby to bolo niečo výnimočné. A takouto technológiou, technológia spoločnosti Skyway je. Je lacná, stabilná, bezpečná, efektívna, priateľská k životnému prostrediu. Hádam, viacej vlastnosti tak narýchlo ani nemusím vymenovať. No a ohromný prínos pre ľudstvo do budúcna práve budú mať aj tie ekologické líniové mestečka, ktoré tu máte vidieť, kde absolútne bude vylúčená automobilová doprava na prvej úrovni. Čiže preto je dôležité chápať túto technológiu, to, čo pán Junický pripravil pre ľudstvo, z takéhoto kontestu, už aj nechcem hovoriť, že návratnosť. Návratnosti sú 3 až 5 rokov tých projektov, ktoré sú pripravené, ale čo to prinesie ľudstvu do budúcna, to už teraz si ani možno nevieme predstaviť. Takže z tohto hľadiska je to veľmi dôležité, že aj napriek tomu, že boli rôzne pokusy destabilizovať spoločnosť, podkopať autoritu pána Junického. On sa zaoberá týmito dopravnými systémami od roku 1977. Viete, že keď mal prvú konferenciu a vysvetloval tú technológiu, to bola medzinárodná konferencia v Rusku, myslím, to bola v Moskve, kde nakrútil do tejto technológii aj film, ktorý sa povinne premietal v Ruskej federácii, teda ešte v Sovietskom sveze, samozrejme, a premietal sa aj na BBC. Ja som sa to dozvedel tiež len nedávno túto informáciu. No a samozrejme od začiatku, keď sa mu ľudia, tí technici, odborníci, experti na dopravné systémy smiali, že proste to je fantasmagorizmus, že to je science fiction a tak ďalej. Čiže on to vedel postupne dotiahnuť do takého konca, ako teraz tá spoločnosť vyzerá. No a ešte raz opakujem, práve dnes je ten významný deň, keď sa v Minsku, Bielorusku, neďaleko Minska, Marinej Gorke, Ekotechnoparku spustila technológia spoločnosti Skyway. Samozrejme boli rôzne pokusy naozaj tú firmu umlčať, respektíve jeho ako človeka, ako osobnosť, ako proste vynálezcu. Vieme, že v mestečku Jezera v roku 2009, od roku 2001 do roku 2009 sa budoval takýto polygón, ktorý máte možnosť vidieť tam v ľavohornom obrázku s automobilom ZIL sa skúšal tento dopravný systém. Tie pokusy a vtedy tie testy boli veľmi, veľmi úspešné. Vidíte tam niekoľkých vysokých štátnych predstaviteľov vtedajšej Ruskej federácie,
Niektorí to samozrejme aj podporili, ako pán Lepeť, ktorý aj financoval výstavbu tohto poligónu. Lenže potom sa stala jedna vec, že v roku 2009, keď sa uskutočnila tá prezentácia, tá ukážka všetkým tým štátnym úradníkom a aj prezidentovi Ruska, vtedy bol pán Lebeď. No, týždeň po zasadnutí štátnej rady Ruska k inováciám doprave bol tento poligón v jezerách zničený a odviezol sa neznámo kam a neznámo kým. Toto sa stalo. A to bol jedna z viacerých pokusov proste umlčať pána Junického. Vieme, že v 2014, čo sa stalo v Lotyšsku, že proste na nátlak banka musela vydať vyhlásenie, že je tam podozrenie z pyramidálnej hry. V roku 2011 sa toto isto, keď boli prvé pokusy preraziť s touto technológiou do Austrálie, tiež tam boli takéto pokusy. A dokonca z tejto fotky je osobitne pán Junický vyfotený ešte s jedným svojím zamestnancom, myslím, to bol nejaký inžinier, ja som zabudol teraz jeho meno, tak ho retušovali preč z tej fotky a tento vyhlásil, že to jeho technológia a tak ďalej, a bol to zamestnanie správe pána Junického. Čiže môžem byť teraz pripravený, že naozaj, keď spoločnosť čím ďalej bude úspešnejšia, a predstavte si, že sa začne stávať budúci rok, že aké tie intrigy sa pripravia. Vieme, ako to vo svete chodí. Nemusím to nejak veľmi, veľmi objasňovať. A to sa robí za každým, keď niečo nové je proti tým, ktorí ovládajú proste tú mašinériu rozhodovania v celom svete. Samozrejme, veľmi zaujímavý bol to obdobie od toho roku 2009, keď toto sa stalo. Predstavte si, že máte vybudovaný testovací okruh, už tvoríte alebo vytvárate kolektív vysoko kvalifikovaných inžinierov vo firme a tak ďalej, zakladáte rôzne spoločnosti po celom svete, lebo spoločnosť Skyway mala, ako bola založená Skyway Južná Afrika, Skyway Austrália, myslím, že aj v Číne, v Spojených štátoch a tak ďalej, aby sa urobil ten základ. A samozrejme, potom sa to všetko zrušilo, nakoľko v roku 2015 padlo rozhodnutie o založení holdingu, čiže spoločnosti na báze joint venture, holdingového typu, tak samozrejme potom tie spoločnosti, ktoré boli predtým pánom Junickým založené, sa zrušili. Ale vrátim sa k tej téme, ktorú som začal, že bolo veľmi zaujímavé obdobie medzi rokom 2009, keď sa zničil ten poligón a odviezol sa, a dodnes, naozaj, ja som sa pýtal aj pána Junického, že kto ho a kde ho odviezli, tak nedostal som od neho odpoveď. Tak začalo jednať s rôznymi oligarchami, jednali, on nám to popisoval, tie niektoré jednania, keď sme boli v Minsku v apríli v tomto roku, že tu nadradenosť tých ľudí, proste ten prístup, že môžu všetko, proste a brali ho naozaj absolútne nie vážne. Brali to, tú ponuku z jeho stránky ako jednu z nejakých svojich malých investícií, kde zainvestujú nejakú hotovosť a o pár rokov z toho budú mať veľký balík. Samozrejme, to boli rokovania s bankami, s bankovými domami, rôznymi finančnými fondami. Na veľa oligarchov, hlavne pán Sergej Sibiriakov, tiež nám o tom rozprával, lebo sa zúčastňoval týchto rozhovorov. No a samozrejme, oni by boli radi financovali tento projekt, lebo videli tú budúcnosť, videli, že je potrebné niečo urobiť s tými dopravnými technológiami do budúcnosti, že tá cena, ako hovoril pán Julický, bola za každým veľmi, veľmi vysoká. A pokiaľ už by sa
už sa dochádzalo k tým posledným dohovorom, oni odišli z rokovaní, potom sa vrátili, potom prerožili rokovania, taktizovali samozrejme. No, za každým to viedlo k tomu, že áno, idú do toho financovať tento projekt, budú, ale chcú byť aj majoritným vlastníkom spoločnosti. No a viete, ako tu ani nešlo o majetok spoločnosti, o spoločnosť v tých rokoch, v tých časoch, okrem toho know-how, to, čo vedeli tí technici, čo vedel pán Junický, aká bola predstava, kam to všetko môže do budúcnosti spieť, ako majetok žiadny nebol, ale tá myšlienka stála veľa. Tá myšlienka. A tu oni chceli samozrejme kúpiť, aby postupne pán Junický stratil vplyv v rozhodovaní. No a to samozrejme on nechcel pripustiť. No a preto v tom roku 2013 sa rozhodlo o tom crowd investmentu alebo crowd investingu, kde sa to začalo praktizovať od roku 2014. Začalo sa to samozrejme v Ruskej federácii, to kolektívne investovanie, alebo mikroinvestovanie, lebo viac menej, pokiaľ pán Junický chcel pokračovať, a už tedy boli samozrejme úvahy o vybudovaní nového ekotechnoparku, že už len nestačí nejaký polygón, ale je potrebné vybudovať niečo, čo sa bude používať ako taká vitrína spoločnosti, kde sa budú skúšať nové technológie za každým, lebo viete, s tou konkurenciou to je tak, že pokiaľ máte technológiu a nevyvíjate, nerozvíjate, nezlepšujete, nemodernizujete, no tak vás, pokiaľ je to hodné nasledovania konkurenciou, tak vás s touto technológiou konkurencia dobehne, ona ju rozvinie a už naraz sa zbadáte, že tá technológia ani nie je vaša, ale majú patentovaný niekto iný, v inej nejakej verzii. Tak toto bolo potrebné ošetriť. No a samozrejme, to kým sa došlo do Bieloruska, to tiež trvalo hodnú dobu. Pán Junický najprv skúšal takýto ekotechnopark zriadiť v Lotyšsku, v blízkosti Ríky. Bol odmietnutý. Potom sa snažil pri Vilniuse. Bol odmietnutý. No a prezident Bieloruskej republiky mu dal do prenájmu na 40 rokov. Teraz tento pozemok, kde sa vlastne dokončuje ekotechnopark, to nie je vo vlastníctve spoločnosti Skyway Holding, ale je prenajatý na 40 rokov. Za samozrejme veľmi symbolickú cenu. No a tá prvá fáza využitia to práve teraz prebieha, že sa nainštalujú postupne všetky technológie, mestská doprava, nákladná doprava, vysokorýchlostná doprava. V prvom rade to bude slúžiť na demonstráciu týchto systémov, na ocertifikáciu, čiže na schválenie tohto inovatívneho dopravného systému. No samozrejme potom postupne sa bude využívať aj na tie účely inovácií. Proste dojde 5. rada napríklad vysokorýchlostných dopravných systémov, 5. rada unibusov, 5. rada nákladných dopravných systémov. Momentálne máme 4. radu. Čiže len pre porovnanie, Siemens, keď inštaloval ten magnetickú levitujúci systém v Nemecku, tak on implementoval 1. radu. To bola prvá vývojová rada. Spoločnosť Skyway má už 4. vývojovú radu tejto technológie. No a 5. je už samozrejme za krátky čas pripravená, nakoľko napríklad už len z tej vysokorýchlostnej dopravy už tam sa skúšajú rýchlosti viac ako 600 km za hodinu. Čiže toto aj si myslím, je potrebné tiež vedieť, že od toho roku 2014 a že to bola, začal ten crowd investment. Ja som minulý týždeň ukazoval, že je to absolútne nič nové. To nevymyslel pán Junický. Je to absolútne bežný spôsob financovania projektov startupových spoločností.
A nie len startupovi. Ja som tedy ukazoval minulý týždeň nový štadión v Rapid Viedeň. Sa ide stavať týmto systémom, crowd investmentom. To znamená, že fanúšikovia sa presne stanovených podmienok prispejú na výstavbu štadióna. No a potom, pokiaľ ten klub bude úspešný, samozrejme z toho zisku im bude vyplácať dividendy. Hovoril som o Holandsku, že tam veľmi, veľmi tento crowd investment, toto mikroinvestovanie rozšírené aj takých mestských častiach, kde si tie komunity vyfinancujú napríklad aj výstavbu nejakého malého nákupného centra alebo výstavbu rôznych iných vecí. A potom sa všeobecne všetci spoločne o tú vec podielajú. Takže a využívajú samozrejme. Ja to nebudem veľmi rozvíjať, že aké druhy dopravných systémov máme, o tom snáď vie už každý. Len tak veľmi v krátkosti sú 4 základné typy dopravných systémov. Je to mestská hromadná doprava, čiže ten systém unibusov, ktoré sa budú využívať pre mestskú dopravu, aj pre spájanie dvoch miest alebo viacerých miest. Vieme, že sme spomínali už minulý týždeň projekt nový v Indii, kde dve mesta 12 km od seba budú spojené práve systémom spoločnosti Skyway. Ďakujem. Tuto máte napríklad link na ten crowdfunding alebo crowd investment, rapid investor, môžete sa stať investorom aj tam. A potom samozrejme nákladná doprava, kde sú dva systémy, je dopravníkový systém, ten, ktorý teraz bude spustený v ekotechnoparku, a potom taký kontajnerový alebo vozňový systém. Samozrejme, všetky dopravné systémy sú návesné aj závesné. Čiže môžu sa prevádzkovať v určitých výškach na druhej úrovni 5, 10, 15 a viac metrov aj ako závesené dopravné systémy, aj ako návesné dopravné systémy. Vysokorýchlostná doprava. Snáď sa vrátim ešte aj tejto nákladnej. Je dôležité vedieť o každej tej technológii alebo o tom systéme výhody. Lebo nikdy nepredávajte novým klientom alebo potenciálnym klientom technické parametre. To nikoho veľmi nezaujíma. Spomenúť veľmi krátkosti. Ale predávajte jednak víziu a predávajte výhody. Aké sú výhody mestských dopravných systémov? Aké sú výhody nákladných dopravných systémov? Aké sú výhody vysokorýchlostných systémov? Ja o tých výhodách hovorím cez týždeň. Možno, že nie je spomenutá v slajdoch veľmi veľká výhoda, hlavne to pre tú nákladnú dopravu, že naozaj využiteľná všade vo svete. Všade vo svete, doslova všade vo svete, že inžinierske siete nie je potrebné budovať dopredu. Že všetky inžinierske siete si je možné zabudovať, či sa to týka informačnej techniky, či sa to týka káblov a tak ďalej, toho transnetu. Všetko sa môže zabudovať do tých kolajnicových systémov, do tých estakát. To je veľmi dôležité, lebo ťahať káble niekde v púšti, asi by to nebolo šťastné riešenie, že? A málo sa hovorí aj o tom, že spoločnosť Skyway má jeden obor, poľnohospodársky obor, kde sa pripravujú veci na to, aby napríklad aj tá púšť mohla byť zúrodnená. Takisto ako zvyknem hovoriť o tom projekte v Abu Dhabi, že ten ostrov, samozrejme, že je tam teraz piesok, že aký bude zelený, keď sa tie dopravné systémy dobudujú. Práve to je spôsob systém, že pán Junický sa zaoberá, že má odborníkov z ministerstva poľnohospodárstva, najväčších odborníkov má k dispozícii, ktorí pracujú na zúrodnení aj takýchto oblastí, kde je len samý piesok, alebo kde vôbec nie je úrodná pôda.
Vysokorýchlostná doprava, vidíte, že popri tom, že samozrejme tá rýchlosť je tých 500 km za hodinu, že všetky systémy sú priateľské k životnému prostrediu, že, ako som hovoril, už je pripravená taká piatá verzia aj tejto vysokorýchlostnej dopravy, kde už tá rýchlosť dosahuje, alebo tie systémy dosahujú rýchlosť 600 km za hodinu. Toto všetko sú dôležité veci, ktoré je potrebné tomu novému potenciálnemu klientovi povedať. Veľmi dôležitý fakt, že tento Unibike, ktorý tu vidíme, trošku v inej podobe, samozrejme, lebo aj tými generáciami týchto výrobkov sa vyvíja aj tvár, vyvíja sa aerodynamika, vyvíjajú sa iné technologické systémy. Ten Unibike a tento Unibus, ktorý tu máte možnosť vidieť, sme mali šťastie vidieť tieto dva modely aj na výstave Innotrans v Berlíne. Viete aj to, že som bol jediná spoločnosť, ktorá sa zaoberá s inovatívnou dopravnou technológiou, ktorá tam mala vystavené funkčné modely, ktoré už teraz sú namontované v ekotechnoparku pri Marinej Gorke. Sú to dôležité fakty, ktoré naozaj sú vypovedania schopné, sú veľmi, ľuďom sa to dá veľmi ľahko vysvetliť, lebo sú to pravdivé fakty, s ktorými sa iná konkurenčná spoločnosť pochváliť nemôže. Samozrejme o tom, že tie unibajky sú vybavené tým pedálovým systémom, to sme tiež mohli vidieť, mohli sme si na tej výstave zapedálovať, že sa idú ďalej rozvíjať. Práve tu sa ja zvyknem dotknúť tej futurológii, že predstavte si o pár rokov, ten unibike vás oskenuje, zistí, aké máte zdravotné problémy, navrhne vám riešenia a tak ďalej. Ten unibike v budúcnosti vás naučí hociaký jazyk, o ktorý budete mať záujem a spustu iných možností. Snáď dvomi vetami, v čom je unikátnosť tej technológie? Ani by som povedal, skôr je to tak jednoduchá a geniálna technológia, lebo za prvé sa využívajú aj na zostavenie tých dopravných systémov bežné náhradné diely, ktoré sa bežne v strojárskom automobilovom priemysle vyrábajú. Tá unikátnosť je niekde inde. Tá unikátnosť je v tom, že toto technológiou pánovi Junickému sa podarilo napríklad akoby komplikovane stavaný most cez nejakú rieku, ktorý je dlhý, ja neviem, 2 kilometre, či je to závesný most, alebo vysutý most, alebo most postavený na pilieroch, že toto technológiou sa pánu Vinickému tento most podarilo vložiť do jednej kolejnice, ktorú máte možnosť vidieť tu. To je ten ohromný, tá genialita tejto technológie, že týchto kolejnic, to sú vlastne duté, to je dutá oceľ v tvare kolejnice, do ktorej sú napnuté struny, to sú uhlíko-kremíkové oceľové struny, ktoré sú zopnuté takou svorkovnicou, ukotvené sú na začiatku, ukotvené sú na konci. Je o tom pekné video, ako sa vkladajú tie struny do tých kolajníc, ukotvia sa na jednom na začiatku, potom je taký špeciálny stroj napne na určité pnutie a zase sa ukotvia na konci. No a toto celé, tých strun môže byť 48, 62, neviem presne tie počty, ale môže ich byť viac, môže ich byť menej. Podľa toho, akú nosnosť kolejnice chceme dosiahnuť. Lebo tým, že sa tie struny napnú a ten vnútrajšok sa vyplní špeciálnou betónovou zmesou, čiže
absolútne sa zabráni korózii tej kolejnice znútra. Navrch sa položí tá hlava, ktorú máte možnosť tuto vidieť. Toto je ten betón, o ktorým som hovoril. Toto sú tie napnuté struny, svorkovnica. A to všetko spôsobuje hlavne dve, tri veci hlavné. Že tá vrchná časť, to, že tá vrchná časť je absolútne klská, absolútne rovná, absolútne proste taká, nesú to, že lesklá, ale že je rovná, to je prvý predpoklad, aby samozrejme neboli hrbole, aby neboli spojovacie články, aby tá rýchlosť mohla byť 500 km za hodinu. Druhá vec, že tým napnutím tých strún sa dosahuje, extrémne sa zvýši nosnosť tých kolajníc až nad 1000 tón. A tretia veľmi dôležitá vec, že to pnutie absorbuje rozťažnosť. To znamená, že tie kolajnice jednak sa nemôžu skrútiť od tepla a jednak sa nemôžu rozťahovať a skracovať pôsobením vysokých, respektíve nízkych teplot. A na margo toho všetkého, ako sa to komplikovane prednáša, je to najlacnejší prvok stavby. Je to najlacnejší prvok stavby. Samozrejme, tie kolajnice môžu mať rôzne tvary podľa toho, či sa dávajú do estakády, či sú takto na výšku, môžu byť na šírku. To už podľa toho, aký tuto máte možnosť vidieť na šírku, čiže tam je to celkom ináč robené. Podľa toho, aký dopravný systém sa ide používať. Čiže veľmi ľahko je to potrebné vysvetliť. Ja to klasicky ukazujem, napríklad keď mám v dispozícii dva poháre, tak ich postavím, otrhnem taký 5, 6, 7 cm široký pás z papiera A4, postavím to na tieto dva poháre a medzi to niečo položím ceruzku alebo pero a samozrejme ten papier spadne dole aj s tým perom a potom požiadam toho človeka, ktorému to prednášam, že nech natiahne ten papier na dvoch koncoch, nech ich takto ťahá od seba tie konce a položím tam niečo ťažšie, ako som tam položil predtým a samozrejme sa to udrží. Čiže tým ťahom, napnutím sa zvyšuje nosnosť. To je veľmi dobrá ukážka. No a potom zvyknem ten 7-8 cm široký papier ešte pretrhnúť na poli, čiže ostane mi taký 3 cm široký papier a ten, keď sa napne, taktiež umožní tú nosnosť alebo udržať to pero, ktoré tam porovnám alebo dám. A keď ešte aj ten roztrhnem, pretrhnem tak po dĺžke na užší pásik, na 2-centimetrový pásik a ten, keď natiahnem, napnem, tak aj ten udrží to jedno pero. A tam vlastne takýmto spôsobom vysvetlím šetrenie konštrukčného materiálu. Že nie je potrebné ten široký most stavať, ale stačí jednu kolajnicu tam, druhú kolajnicu späť a je vyriešený prevoz ľudí alebo nákladov cez tú rieku. Veľmi jednoduché. A samozrejme, tým výhodám, ja to nebudem rozvádzať nejak veľmi, sociálnosť, nízka cena dopravy, $80 na jednu hodinu jazdy, bezpečnosť. Hovorím, 1,5 milióna ľudí zomiera ročne na cestách v dôsledku dopravných nehôd. Odvratenie invalidity a tak ďalej, komfortnosť, dlhovekosť. Tieto systémy sa stavajú na 100 rokov. A de facto sú bezúdržbové. Takže ako nie je o čom diskutovať. Samozrejme ekologickosť. To ukážte mi dopravný systém, ktorý je priateľský k životnému prostrediu. A to sa neexistuje. Ak by tam aj bola nejaká snaha, tak potom je veľmi nebezpečný pre zdravie ľudí. Koľko štúdií ste videli, aký vplyv má magneticko-levitujúci systém na zdravie človeka? Štúdia sú, nie sú verejné.
Akože nie sú verejné. No asi nie sú pozitívne. Samozrejme, tá sunová technológia má dočinenia aj so zabezpečovacími systémami, nakoľko, ako som spomínal, tá struna, keď sa napne, tak a sa ukotví na začiatku a na konci a má určité pnutie, tak zadrží teleso o hmotnosti 3 až 5 tón. A teraz si predstavte na takýchto strún na CEPA 21, tak zadrží teleso o hmotnosti 100 tón. Takýmto strunovým plotom je ohradený celý ekotechnopark, no a keď sme tam boli, už tedy to tam strážili vojaci. Takže ani Pajulicky to nemá ľahké po tejto stránke. Čiže musí to byť zabezpečené. Všimli ste si posledné video, ktoré vyšlo z dielne pána Kiričenka, kde sú tak dohmly dané, už keď je tam namontovaná technológia, aby náhodou konkurencia sa nedozvedela niektoré veci skôr, ako má. Už to je strategický ekotechnopark. Už to nie je taký ekotechnopark, kde sa niečo stavia. Už je to strategické, technologické a technické miesto, ktoré bude čím ďalej tým viac strážené, lebo konkurencia zlí ľudia nikdy nespí. Šporivosť, samozrejme úspora surovín, o tom som hovoril, energie, pôdy. Predstavte si, tu nepotrebuje spoločnosť alebo ten investor vykupovať ornú pôdu, čím je ohromný problém za každým, že? Tu sa to postaví na pilieroch do určitej výšky, to miesto sa prenajme, ten meter krát meter, čiže 1 meter štvorcový a ide sa ďalej. No a samozrejme, už nehovorím o tej inovatívnosti a o tom, že práve z tohto dôvodu pán Junický najíma teraz nových inžinierov, nových technikov, ktorí po spustení tieto technológie samozrejme budú veľmi aktívne, dostanú nové úlohy na vyvíjanie nových typov, nových verzií týchto dopravných systémov. Tým výhodám ešte napríklad koeficient aerodynamického odporu tohto vysokorýchlostného dopravného systému je nižší ako koeficient aerodynamického odporu tohto krásneho športového autička Bugatti, ktoré sa považuje ako konštrukčný aj dizajnérsky za auto, ktoré má najnižší koeficient odporu pri rýchlostiach nad 300 km za hodinu a 0,3 a vysokorýchlostná doprava tu má 0,03, 10 razy lepší koeficient aerodynamického odporu. Na čo by sme sa trepali do nejakých rúr kvôli tomu, aby tam bolo vákuum, aby sa znížil práve tento koeficient aerodynamického odporu. Keď stačí odbúrať efekt povrchu Zeme, čo je hlavný dôvod, že telesa, ktoré sa prevádzkujú na prvej úrovni, majú väčší koeficient odporu. Samozrejme, to smerovanie za každým ide k úsporám, nakoľko tu my vieme túto technológiu dokázať, vieme proste demonstrovať to, že je tu veľmi nízka spotreba surovín, že je to čistá energia, ktorá sa využíva. A naozaj je tu veľmi významná úspora, ako palív počas prepravy taký materiál. Nemáte vo svete obdobu niektoré dopravného systému, ktorý si vie na svoju prevádzku vyrobiť potrebnú energiu. A tuto z veľkej časti tieto systémy to samozrejme dokážu. O ekotechnoparku nebudem vôbec hovoriť, keď po celý čas prezentácie o ňom hovorím, snáď to, že akurát už tretíkrát hovorím, dneska je ten deň D, keď sa technológia spustila,
Už dnes tam mali byť aj niektorí proste významní investori. Tie demonstrácie dopravy budú trvať do 5. decembra. Pevne verím, že aj mne sa tam pošťastí ísť a budem vidieť tieto veci v premávke. A samozrejme urobím z toho videa, urobím fotky. Na práve tie budem potom prezentovať aj na tom, na kongrese spoločnosti Skyway Capital, to 10. 11. decembra v hoteli Dixon v Banskej Bystrici. Plány do budúcna, do blízkej budúcnosti, ja som o tom tiež hovoril. Tu máte možnosť vidieť na obrázku vpravo, napríklad veľmi pekne vidieť zasieťovanie Ruskej federácie, vidíte? Čiže tá severská trasa, východná trasa, tá južná trasa, tuto dole je trasa okolo, z časti okolo Čierneho mora, tam, kde je Soči a tak ďalej, tu je Moskva. Sú tu rôzne časti, či už Európy, či dokonca Afriky, vidíme Austráliu, Južnú, Severnú Ameriku. Čiže plány sú, projekty sa robia. Teraz, ako som spomínal, ten najnovší projekt, spoločnosť musí do februára prichystať kompletný projekt pre Indiu na tú jednu trasu, tých 12 kilometrov. Veľmi, veľmi hušednate sa pracuje na projektoch Austrálii, na samozrejme Ruskej federácii. Čína sa ohlasuje, niektoré štáty Južnej Ameriky, takže aj z tohto dôvodu ten technický tím, ten podporný tím sa rozširuje a niekedy v máji má dosiahnuť počet viac ako 280 vysokokvalifikovaných inžinierov práve kvôli týmto veciam, lebo ten záujem o tú technológiu naozaj veľmi vysoký. Čiže práve tu je ten moment, keď tým svojim potenciálnym klientom je potrebné proste odprezentovať, že prečo to investovanie je výhodné, že je to naozaj jedna z možností, ako zachovať kapitál počas finančnej kríze, lebo kto si myslí, že máme po kríze, tak sa veľmi mýli. Naozajstná kríza, podľa všetkých indícií, v akom stave sú banky v Európe, v akom stave sú proste tie veci ohľadne politík, že proste v Amerike boli voľby a vyhral pán Trump. To všetko bude mať ohromný vplyv do budúcna aj na nás a samozrejme aj na finančnú krízu. Čiže je to teraz výhodné a sami si môžete zvážiť, či je výhodné proste mať podiely medzinárodnej skupiny spoločnosti Skyway za výhodný kurz, lebo ešte ten kurz je veľmi výhodný. Tie zľavy, tie diskanty, ktoré máme momentálne a nebudú dlho. Ja som už hovoril, že môj osobný názor je, že skončia rokovania s týmito veľkými investormi a niekedy začiatkom decembra sa prejde na 9. etapu. Aby sme neboli prekvapení, že koncom decembra aj na 10. etapu rozvoja. Všetko bude závisieť od toho, aké projekty sa podpíšu, aké investície sa urobia. Lebo naozaj spoločnosť už v tejto fáze, kde sme prekonali to, že máme technológiu, že sme začali a už dokončujeme výstavbu ekotechnoparku, že sme sa zúčastnili medzinárodnej výstavy, kde sme predstavili technológiu odbornej verejnosti, kde už začíname certifikačný proces, kde už zostáva len naozaj ten posledný krok a to je začať už hoci kde, niekde vo svete výstavbu, ktorá naozaj budúci rok bude a o mnoho skôr, ako sme predpokladali. Začneme a spoločnosť začne kapitalizovať vlastne svoj majetok. Začne kapitalizovať podiely, ktoré vlastníme my.
tak to už sa nedá hovoriť ani o malom riziku. Samozrejme, že to malé riziko v každom projekte je, ale pred 2 rokmi to bolo ešte ohromné riziko. To, že projekt je zaujímavý, svedčí o tom to, že už prichádzajú veľkí investori, ktorí sa neboja o svoje veľké peniaze, ktoré dajú do projektu. To nie je $200, alebo $1000, alebo $2000. To sú naozaj peniaze, ktoré, ako by som to povedal, nie že spoločnosť bude mať problém preinvestovať, ale viete, keď príde jeden veľký, príde druhý, príde desiatý, príde stý. A čo budú oni potrebovať? No oni budú potrebovať stále podiely spoločnosti. Predajte aj nám, predajte aj nám. No nemáme už čoho. Lebo keď si pozriete etapy, na každú etapu je presne vydaných, koľko sa imituje podielov spoločnosti. No a keď nebude viac v dispozícii, tak od koho budú môcť odkúpiť? No od nás. Preto je dôležité vlastniť podiely spoločnosti. A nie hociakom množstve. Pokiaľ budete mať dostatok podielov spoločnosti Skyway, tak a budete môcť slobodne budúce rozhodovať. S koľkými podielmi pôjdete do adresného projektu, koľko z tých podielov predáte, koľko si necháte na dividendy, alebo na odkúpenie spoločnosti. Ale keď budete mať 100 000, tak ako s tým veľa nenarobiť. Samozrejme, že postupom času, ako som spomínal, tá kapitalizácia, no ja si to neviem predstaviť. Ten nárast hodnoty podielov v tých prvých rokoch bude ohromný. Lebo už naozaj tie choroby startupových spoločností, kvôli ktorým krachujú tie spoločnosti, kde je dobrá myšlienka, nemajú technológiu, nedokončia financovanie, nedotiahnu veci do konca, krachujú. My sme týmto už prešli. My sme už nie riziková spoločnosť taká, ktorá by sa nevedela v hocijakom momente dostať sa z nejakej krízovej situácie. My sme už inou spoločnosťou. To neviem, či sa dá spustiť nejakú technoparku pozrieť na nete, lebo určite to nebudú vytrpovať do sveta. Myslím videám. Ale všetko robíme preto, aby sme nejaké zábery samozrejme mali. Takže ja som hovoril už aj tu niektorým tým väčším investorom, že nie Ježiško prináša akcie alebo podiely spoločnosti, ale teraz sa treba rozhodnúť, lebo už keď bude chodiť Ježiško, už možno budeme v inej etape a za celkom iných podmienok sa budeme môcť dostávať podielom spoločnosti, ako sa máme možnosť momentálne. Ako tá národná archa, o tom nebudem hovoriť, o tom nečisťovaní som hovoril, proste naozaj toto je možnosť, ako spoločnosť dostať z tých problémov, ktorých momentálne sa nachádzame. Zatiaľ stále platí tých 100 darčekových podielov od spoločnosti pre toho klienta, ktorý sa zaregistruje. Jedna poznámka k tomu. Tu vidíte spoločnosti Google, Apple, Facebook, Alibaba. Ja som rád, že je tu Facebook, lebo Zuckerberg, viete, aký mladý človečík a jeden z najbohatších ľudí na planéte, ktorý si dovolí 99% svojho príjmu dať na charitatívne účinky a charitu. Ani jedna z týchto spoločností nemala verejnú startupovú fázu. A pán Zuckerberg, ako sa sám vyjadril, pripravoval spoločnosť Facebook 7 rokov na prechod na burzu. 7 rokov. Tak nemajte, prosím vás, za zlé pánu Vinickému, že sa naplánovalo 15 etáp a na konci tretej
tretieho roku naplánovaný cez IPO prechod na burzu. A tam uvidíme, aký bude aký bude dopyt už po akciách, po zobchodovateľných akciách spoločnosti. A že dopyt bude, to je isté. Lebo už tá výstavba pôjde. Čiže bude tá kapitalizácia podporená už konkrétnymi adresnými projektmi. A vtedy sa začne ešte tí veľkí obracať, lebo keď nestihnú kúpiť teraz, v tejto startupovej fáze, tak sa budú snažiť kúpiť vtedy, keď spoločnosť kotuje podiely na burze. Tých začiatkov. Čiže aj tam je potrebné mať dostatočný počet. A využite tu, dajte možnosť aj vašim s námi práve využiť ten moment a povedzte im, že je to jedna z mála spoločností, ktorá svetových spoločností, medzinárodných spoločností, ktorá robí verejnú startupovú fázu, kde vy môžete za veľmi dobrých podmienok získať podiely spoločnosti. Nakoľko ani spoločnosti Facebooku sme nemohli získať, ani podiely Google. Ináč by som dnes asi neprezentoval webinár spoločnosti Skyway Capital. Že? Keby som vlastnil podiely týchto spoločností. Lebo keď sa pozriete na kapitalizáciu, a to sú väčšinou spoločnosti, ktoré nevyrábajú hmotné veci, ale sú to len systémy. Aké ohromné peniaze sa premelú každý deň, každý mesiac, každý rok cez tieto spoločnosti. Aká je tá kapitalizácia? Niekoľko tisíc percentná mesačná kapitalizácia. Ak si dobre pamätám, Google má 5000% kapitalizáciu, 5000% za jeden mesiac sa zvýšila hodnota akcií. A my tu hovoríme, že budúci rok dosiahneme kapitalizáciu 1000-1400% ročnú. Čo je to proti 5000-ovej mesačnej? Takže zopakujem, teraz je čas, aby ste vlastnili naozaj dostatočný počet podielov spoločnosti. Veľakrát sa ma ľudia spýtajú jednu otázku. No a keď už sa vypredajú, tak potom sa rozpustíme, alebo čo bude s našimi sieťami? Je tu ďalší projekt tisícročia. Vy si myslíte, že keď si to pán Junický teraz odskúša, že naozaj to ide týmto spôsobom, že naozaj do takýchto globálnych projektov sa dá investovať cez crowd investment. Že tieto skúsenosti nevyužije napríklad na ten začatie budovania systému Spaceway, na ten vesmírny program. Veď to bude ideálne pre ňoho, lebo má klientelu. Bude mať tisíce ľudí, ktorí budú na tom finančne veľmi dobre. A predpokladám, že každý z vás bude patriť medzi tých ľudí, ktorí budú finančne veľmi dobre. Nie je to základ využiť týchto ľudí túto sieť teraz v 120 štátoch pre podporu takéhoto projektu, ktorý je 100-krát väčší ako dopravné systémy spoločnosti Skyway? Lebo toto tiež patrí medzi dopravné systémy. Ale už to je iná kategória, iná úroveň. Alebo si myslíte, že vyfinancuje tento projekt NASA? No kašle na to. NASA nepotrebuje Spaceway. Ani žiadne iné svetové organizácie, ktoré by mohli vyfinancovať. Verte mojim slovám, my to budeme financovať. A tu je tá kontinuita toho ďalšieho. My sa nemusíme o tom báť, že budúci rok prestaneme fungovať ako siete.
A nebude kde čo. Nechajte to na pána Junické. Budeme ešte prekvapení. Takže ja by som aj zakončil túto dnešnú prezentáciu. Ja som vám povedal pár dôvodov, prečo je potrebné proste utekať a porozprávať sa s vašimi známymi, vašimi priateľmi. Ako to využijete, je to len a len na vás. Pamätajte jednu vec, taká možnosť na Zemi nebola, aká je momentálne, akú máme my v rukách, možnosť zapojenia sa do projektu spoločnosti Skyway. No a čím skorej, tým lepšie. Nakoľko podmienky sa menia a budú sa meniť veľmi, veľmi radikálne. Ja vám ďakujem za vašu trpezlivosť, za vašu prítomnosť, za vaše prihlásenie na dnešný webinár. Samozrejme, utorok sa teším na vás znova. Budeme mať webinár pre nováčikov. Dajte vedieť vašim ľuďom. Nezabudnite ešte raz sa prihlásiť na konferenciu spoločnosti Skyway Capital, ktorá bude 10. 11. decembra v hoteli Dixon. Zajtra už pôjde aj kompletný program. Zajtra pošlem aj budúce prezentácie, ktoré budú v ktorých mestách kedy. A tým, ak získa ich, ak keď bude verifikovať. Áno. Prosím vás, jedna technická vec. Dostal som počas mojej neprítomnosti niekoľko odkazov, že ten a ten klient si nakúpil podiely spoločnosti, nezobrazili sa mu tam splátkový kalendár, to. Jedna podstatná vec, musíte byť zverifikovaní. To znamená, že verifikujte si vaše osobné profily a systém, potom tie údaje, aj tie splátkové kalendáre, počet podielov, všetko doplní. Vo štvrtok 1. decembra 16. o 4. cesta pod Hradovou, čiže z tohto čítam, že je preložená prezentácia z piatku na štvrtok. Jarka, dobre hovorím, v Košiciach o 16. Bude v stredu prezentácia, v Trenčíne bude, s Nitrou mám problém, lebo keď teraz urobíme v tých Košiciach, tak Nitra nebude môcť. Existuje aj nejaká iná zmluva ako s pánom Kudriašovom. Samozrejme, že existuje aj iná zmluva, mimochodom nie s pánom Kudriašovom. Prvý je klientská zmluva so spoločnosťou Skyway Capital. A potom je investičné memorandum, ktoré je z EuroAsia Rail Skyway System Holdingom. Dobre, Vierka, potvrdené. Pokiaľ nie je viac otázok, ja vám ešte raz ďakujem. Prajem vám príjemný zvyšok dnešného večera. Vidíme sa utorok. Zatiaľ všetko dobré. Pa, pa. Majte sa pekne.